Ne. Takže čo ľudia, vítame vás u našeho teoreticky prvého videa. V dnešnom videu sa pôjdeme pozrieť v Kampachoch na detskú opustenú ozdravovňu, ktorá sa otvorila v roku 1948. A vlastne, kedy sa zavrela, keby som vedel, by bolo dobré, ale to neviem, takže to vám asi nepoviem. A vlastne ešte vám aj poviem to, že čo na tomto kanáli uvidíte. Na tomto kanáli uvidíte prevažne všelijaké preskúmavačky po Kampachoch, áno, pretože to mám veľmi veľa miest, ktoré sú opustené a dajú sa preskúmať. Napríklad tam ešte dole je dom nejaký, tam ak sa ide na Slovenky, tak smerom tam je opustený tiež taký nejaký bytovka, takáto podobná, ako je za mnou, alebo za sebou. Otoč! Áno, presne takáto. Takže tak, a vlastne si myslím, že môžeme ísť na to. Takže ľudia, my už mierime preč z miesta úvodu. Máme tu krásnu baterku pripravenú. Ideme po krásnych schodoch. Ideme tu po krásnych schodoch, takto dole. Naša kameramanka. Takže my už krásne ideme tu na detskú uzdravovňu. Už mierime na toto natočanie, jo. Poďte stadiaľ. Mne to môžeš potom napísať na ruku. Je. Potom. Takže tak. Takže sme tu na nejakej plochy, čo vyzerá skôr ako bývalo parkovisko, tam vzadu. Takže vlastne sme tu, tam vidíš kúsok už z ozdravovne. Celkom som sa zapotil, áno? Na tom témovce som bola teraz ani nie pol minúty more. A boli sme tu, ale pre nás to bola celkom skúška, takže nice. Ideme tam. Budeme sa baviť. Takže blížime sa k cieli, ľudia. Trochu sa bojím. Čo? Trochu sa bojím. Čoho? Neviem, ale bojím sa. Čo tam je? Myslím, že tu auta chodí, alebo je tu taká cesta aj hore. Ale hore môžu byť nejaké baráky a také. Nie, ja som tam hore už bol miliónkrát. Tam není barák, tam žiadny nie sú. A čo tam je? Nič, lúka. No a lúku nám môžu chodiť na huby pasiári. Aha, kachučka z Dúkaj asi. Áno. Dneska to je z kúpeľne. Alebo z kuchyni. Ale nie, to je z kúpeľne, lebo v kuchyni sú žlté kachličky. Takže sme v cieli, počkaj. Ty vole, tak urobím screenshot, odfoďte sa. Dvaja. Nie, tak sa normálne. Je. Takže sa pozeraj na ňu. Aha. Je, takže sme v cieli. Takže sme v cieli a potom, keď ju preskúmáme celú, tak robíme maličký timelapse, jak ju prejdeme celú. OK? Je. Takže odteraz zapínam toto, baterku a ideme všade. Ty si kameramanka teraz. Nie, ja som medveď. Aha. Tobias bude kameraman. Tu nás sú ešte droty, ktoré držia toto. Celú stenu. Tuto je úplne... Kámo. Nie. To počkaj, postupne. Počkaj. Ja to budem na... Oci, ďakujem, a ja teba. Tati, ťa milujem. Tu som
Niekto tu zanechal aj inzerát, že hľadá ženu. Hľadám ženu. Smutný smajlík. Rip. No. Daj. Nie, ale ja by som mal mať svetu, lebo ja som prvý. Lebo ja som mal Daj mi kameru. Daj kameru. Tu čo bolo? Tu, neviem, nemám šajnu. Sú tu grafity reálne. Aha, tu musela byť stena. Skúsime? Kámoško. Dobre, nerob. Nerob radšej, ale tieto cihly sa vám hodia. Pozrime sa, tam je krásny obrazok. To musíš zacenzurovať. Nie, nemusí. Áno, kámo, dostane žltý dolár. Kámoško. Tu bolo čo? Ideme, poďme. Tu bolo zrejme asi nejaké schody. Tu bolo asi zaliatá dlažka s nejakým... Treba si dávať všade pozor, kam sa vstúpe, pretože... Kámo. Proste tu na človek nevie, že už ani... Tam sú pisoári. Hej, počkajte, to potom pôjdeme. Ty svieť. Takže vlastne... Proste je to... Ale to sme ďaleko. Nezná. Kámo, čo sa ide už Počkaj, svieť. No. Daj baterku. Je to úplne... Aha, tam. To je proste to už ani človek nevie, že čo na čo bolo. Dobre, kámo, vstane chvíľu preč. Hej, WTF, na čo je toto? Ja aj tu boli asi... Tu boli tie šatne. Asi. Teda. A tu? Tu neviem. Tam je strecha. Tu sa dá pozrieť, že... Kámo, pozri sa hore. Kámo, tak ideme stať head. Ako nie z budovy, ale ideme stať head, lebo... Nie z budovy, nie. Ale Si ideme vole. na vyššie poschodie. Tu niečo. Tu bol ten slepák vlastne. A kde sú tie pisoáre? Tu. Kde sú pisoáre? Tu. Funkčné pisoáre. Jo? Záchody. Záchod, počkaj. Ale si zober, že tu musí byť ešte funkčná kanalizácia. A z tej môžeme ťahať vodu. Nekamerujte, ja sa musím vyšte. Počkať, Ale niečo, toč svoj. nie. To nie je zacenzurované, ale mi to nechce zaostriť more. Jo. Teraz. Na blízko mi to chce zaostriť more, ale... Dobre. Dobre, ideme. Dobre, ideme. Aha, kus z hajzu. Na to tie schody. Tieto schody sú strašne zlom stave. A nehračka. Jo. Počkaj, ja mám ísť prvý, lebo ja mám kameru. To je nejaké okno. To je okno, aj tu je okno. A kámo, tu sa pozri. Polobetónky, to boli. Poďme tam, hej. Si vole, teraz som skoro spadol. Radšej by som nešiel nikde, takto. Tu sú klasické schody, lebo tam, ja si myslím, že ale kedy to... Tu sú všelijaké. Toto bola jedáleň. Tu na konci bol klavír. Tu na takto. Klavír? Ale nechce mi to zaostriť a to je divné, že mi to nechce zaostriť. Na blízko mi to chce, ale na diaľku... Stlač. Isto. Kámo, to nechytuje. To je len molka z onoho. Pozerajte ľudia na ten strop. Tu bolo asi s najväčšou pravdepodobnosťou ohniska. Say what? Ale že kto je toto? Štumpel z vodky. Zo tatranského čaju mora. Sledujte. Tu nájdete Len. hociaké nálezy, kámo. Hociaké nálezy, servitky, hociaké obavy. Váše. A hlavne si dávajte, keď tu pôjdete, si dávajte pozor na sklo. To je tatranský čaj. No. Hlavne na toto si dávajte pozor. Ja neviem, že či nemám ani... My už sme tu boli 100-krát. Včera. 100-krát, no presne. My sme odišli a hneď prišli. Včera sme boli tu 100-krát. No, a tam čo? Tu na toto, tu je vydavacie okienko asi s najväčšou pravdepodobnosťou. Je kuchyňa. Tu je jedáleň. A tu je... Nie, tu je kuchyňa, áno. A
Ale presne. A tu na... Pozor, klinec. A Kde? tu na, keby vyzerá, že by to bola záhradka. Nie, to bola tiež nejaká ona. Miestnosť, Počkaj, ale... kámo, Ale tu pozri. musí byť výťah, Prečo? lebo niekde tu musí byť výťah, lebo určite pacientov nebrali po schodoch. Jo, ale hej, počúvaj ma. Veď však tu neboli pacienti, ktorí mali, bože môj, to nebola nemocnica. To bola iba... Ošetrovňa? To bola len áno. Počúvajte, hmyz. Uh-huh. A tam je voda. Komín. Ukážeme im asi aj tú vodu z druhej strany. Ale to až potom. Pozerajte sa na toto tu na. Tu, ako to vyzerá, ako tu je to nízke a tu choď. Tu na už rastú žihravy. Pozerajte sa a tuto je vysoké. Tu sa dostať, ale tiež dostať do nemes. Tu je klinec. A tu na? Tu z druhej strany. A choď, predám vám jedlo. Ide. Páči sa? Jedlo. Páči sa? Takže dobrý deň, čo tu máme dneska za hnus? Počkajte, polievku s hovnami. S očimi. Poďte tu. Sem. Pozerajte sa na toto tu na. Ako toto tu na vyzerá. Tu a proste tu na ľudia, tu na tí zlodeji, tu proste zlodeji vytrhali zo stien všetko len čo sa dalo. A tu na včera nám pred očami spadlo sklo. Áno, to je tu na, lebo to boli sklo betonky. Je to úplne veľké. Poď. Kámoško. Toto je husté. Tam pôjdeme až potom. Tu na je strecha z jedálne. Teda skôr to už len to, čo z nej zostalo. Tam pôjdeme až potom z druhej strany. Ale pozri, ukážem. Ja si vieš, čo ešte pamätám? No. Keď som bol menší, tu som chodil. Ešte tu na, tu takto, tu bola, toto už chýbalo, ale strecha tu ešte bola. Držala ešte strecha a tu takto stena bola. Pozri sa tam, aký je drevo. No to muselo horiť. A veď tu aj asi horelo. Však hasiči tu museli prísť. Poliši. Tu proste, tu sú prepadnuté stromy. Ideme prvo hore a tú najlepšiu časť im ukážeme potom. Je. Ste to počuli? To si bol ty. Hore, strecha. Jojno. Isto. Ovo to by celé spadlo. No a tu? Tu je aké pružnové. Tu na. Tu No by a som tu- nepokračoval, lebo pozri sa tam. Toto, sledujte na to. Celá tá tehla sa kýve. Buchni. Nie, Kam? nerobinkaj Lebo radšej. sa. Aha, buchni. Na tú strechu. Pozri sa na mňa. Aj tu boli nejaké schody tam. Nie, tu... Aha, boli schody, lebo pozri, tu sú dve schody, ale vidíš toto vyburané, ja keby tam ešte boli schody. Hej. Tu neboli, že schody, lebo tuto je zarovno. Tu neboli, že skôr schody. Ale taká podlaha. Vieš, že schody a tu išlo rovné k tomu. Hej, toto sú. A to čo tam bolo, akože okno? Tam asi muselo byť niečo také, čo ja viem, že doktorky si podávali. Nie. Aj keď hej, teoreticky. Tak tu bola pôda. Kúpni sa na toto, na tú strechu, lebo tu keď horelo, vidíš, aké to je strecha zoreta? Kámo, muselo horieť. A ideme na tú najlepšiu časť, na týmto. Ale neviem, či to horelo viac, než toto balíci sena. Sme na streche jedálni. A ináč ľudia, ešte dobrá poznámka, že tu dakedy aj normálne terasa bola. Tu takto bolo zabradlie. A tu môžeme ísť? Iba kámo, neviem, lebo to vyzerá dosť, že nepevne. Tam by som neskákal na tvojom. Tam by sa dalo ísť, ale ako, jak by sme išli hore. Pozri sa na toto. Hore by sa vyšlo. Na toto, na tú strechu, jak je celá spadnutá. Tam, tá čo si. Krompašské lesy sú krásne, vážne.
Bez vier. Ale naše mozgy sú prázdne, keď chodíme po takýchto... Tu dole je nejaká ona... garáž, alebo niečo, čo to... Nie! Jak sa dostaneš hore? Tu máš taký skok, kde sa vylezí, ale nie, lebo rušil tam to viac nek a les. Hej, tak. Keď tam takoho počujem, ale... Počuješ to? Také... A tam ľudia bola garáž. On s najväčšou... Asi pre riaditeľa. By som nechodil tak na kraj, vieš. Kámo, ty si bol tu a ty si nevšimol toto? Ty vole. Kámo, nestúpaj tam. O boha. A vieš, čím je to prilepené? Páskou. Nie. Chyť toto. Alebo. To není alebo, to je špeciálna taká... Železo. To je taká špeciálna páska na to. A sleduj, aké je tu na nové. Úplne nové. A fakt, lebo to je po. Pod. To reálne není Toto vôbec... keby sme dali Je preč. to lepkavé, to je... Kúkaj tu, však celý plek dám hed. Toto je lemovka vlastne. Ja sa vyznám do takých debilín, lebo do striech, lebo ja som mal deda klampiara. Klampiara znamená to, že si... Pozri sa na ten... Uhnite. To by bola tiež dobrá fotka. Pozri sa na ten komín. Je to kriva. To celé podľa mňa za chvíľu pôjde dole. A my tu budeme reálne, ja verím tomu, že my tu budeme medzi poslednými, čo tu boli. A vieš proste, keď budem mať deti, ty budeš mať možno deti, hej, tak ty môžeš teraz povedať, že tu nastala niekedy ozdravovňa, nie? A my sme tam boli ešte. Ale ja si teším, keď si naše deti pozrú ten náš kanál, jak sme boli my mali. Hej. A proste tam... Kámo, tak tam dole. A to je reálne bleskáč, to... Ideme na strachu a po bleskači takto dole. Tam. Nechodila som, pozri, aký je stav toto. A vlastne tu bola púda, či čo tu bolo? To bola pôda. Lebo tá strecha, vieš, aká bola takedy? To bola taká, proste, no, chápeme. Nájdeme fotky. Je. Z normálnej nemocnice. Takže ľudia, Natočím. my teraz sa potom... díky. Takže my sa teraz vypneme a... Teleportujeme tam na to kúpalisko. Takže čus. Takže ľudia, ešte sme tu na takto. Zo strechy je tu na... Takto bol normálne vchod niekedy. Kahličky. Tu tiež asi neviem, čo mohlo byť. Tady tu máme fotku. Tady máme zo včera fotku, čo sme tu sa boli len pozrieť. Tu bola kupielka. Nie, toto tu bola jakoby... Aha. Toto bolo čo vlastne tam? Lebo toto nie je ani rozbité. To mi pripomína, že to bola jakoby postel. Nie, to sme kde teraz? Ja neviem. Ja myslím, že tu boli pacienti. Lebo pacienti bývajú pri takýchto oknách. Pacienti bývajú. Tu keby tu niekto strieľal. Veď tu ľudia hrajú Airsoft, to je bežné. Sledujte na toto, ľudia. Poď. Poďte. No, toto natoč. Vidíš? Civo. Celý strám je spadnutý. Dobre, štádik, my sme mali ísť preč, hlavne ty, Kajo. Pozri sa nad seba. Kajo. Ty vole. Kúkni sa na seba, to mohlo na teba spadnúť. Ty vole. Ale natočím toto. Natočíme toto. Kúkaj na toto, omietka. Kúkaj. Toto? Hej. Je to takto. To horšie, jak náš dom. Čo? Kúkaj, však to, aha, zrobíš toto.
Hej, lebo vy si prerábate dom a vy normálne... Máme dom. Teda, no, tak online byt. No počkaj. Počkaj. Ešte toto. Si vole, toto je psycho. Čo, tu sa prejsť, ale... Kámo, stadík by som nešla. Reálne tu bol komín až hore na strechu. A tu je časť z neho. Stadík by som nešla. Nešmykni sa, boha. Ideme. Toto je... Čakaj. To je linoleum. Ináč, sledujte ľudia. Tuto. Plachta, zadarmo. Nie, to je linoleum. Vezmeme si na pamiatku linoleum. Áno, môžeme taký kúsok. Čujete? Úplne rozbité. A celé lino. Kámo, kúkaj. Môžem natoč. Lino. No, a teraz Tu jabťa. A toto bereme? bereme. OK. Dáme si to na stavku na poličku. Urobíme si kúpime vitrínu a že vystava toho. Tu čo, čiže... Nie. Tam už sme boli. Nie, tu na nejaké. To by ja sa nechoď. Tam nechoď, kámo. Však pozrite sa na seba. Je to prevážené. Ty vole, veď táto budova reálne drží na vlásku, tam je tá jedáleň. Počúvaj, kámo, keby si kopol do tejto steny, by sa toto celé zburdalo. Neverím. No ty vole isto, lebo sa to celé otriasa, ja by som išiel stať najurýchlenejšie preč. Tu sú tie posledné schody a ideme. Celá omietka, všetko toto je úplne... Kámo, to je úplne všetko rozdrizgané. Ale že úplne. Ja som blb. No a reálne... Jo. A to bola tá taká ona záhrada. 881. Jo. Táto budova bola vyrobená v roku 1000... Postavená. Postavená. Veď sme to hovorili na začiatku. Ale čo je Počkaj, ja si tu... počkaj. Sledujte. Kamienky more. Si vole. V 8. storočí v našom letopočtu bola vytvorená táto. Lebo máš tam V a V je 5 a 3 čiarky je 8. Ach, jaj, vyzerá Rímske toto. čísla. Toto vážne vyzerá hrozne. Ale pozri sa tu. Ale počúvajte, čo je kostol? Kostol. Kostol. Že by to nebola zdravotní. Je to zdravotnica. Je, lebo do Google sme to dali, ale... A pozri sa. Natočím toto. V, I. Veď to máme odfotené proste. A to je 8. storočie. V našom letopočtu v roku 1948. Ideme sa pozrieť na tú lanu? Môžeme pozrieť. Máš ešte úlomok, jak horelo. Bereme? Bereme tiež. Jo, milý novéum. Na výstavku. Poďme sa pozrieť, lebo ja by som... Kámo, chcem ísť preč stadiť. Čomu? To už nechcem tu mať, mám divný pocit. Ja tiež, ale... Natočím iba toto. Toto bude. Jo, stadiaľ to, aha. Kúkaj. Saltská. Neviem to prečítať. Smrtka. Ty mrtka. Nie, smrtka je nadávka. Či? Smrtka? Nie, to je smrtka, je toto. Že keď zomneš a príde to po tebe. To nie je náhodou smrtka. To by ja zobrať, to ja mám alergiu na plach. Ja tiež. Ideme. A na čo to vlastne bereme? Takže very nice. Toto môže dať akože na výstavku. Ideme teraz do muzea. nášho štúdia. Do muzea. Je. Ideme Do našeho muzea štúdia. Dobre. Budem ťa natáčať. Môžem byť kameraman. Je. Takže ideme do štúdia. Berieme tu naši. Tak čo, my si to len požičiame? My si to len potom vrátime, áno? Hovorí nemocnici opustený. Ešte takto, že to horelo.
tiež sa pozrieť. Ale krásne, lepšie. Ja už tam nejdem, Kajo. Netoč do zeme. Ale tam, lebo tam... Na budúce. More, nechcete ma tu počkať aj ja. Oni to... Nie, ja to nejdem. Kámo, však máme dobré zábery. Máme dobré zábery, máme z hora, úplne z tej More, strechy. však tu na hore, vidíš, že je tento kopček a jak sa to rovná, tak presne stavať to uvidíš, to celé kúpalisko, nech si urobíme fotku. Dobre, tak poďme. Ale tu na jak sa to robí. Ty vole, tam to jasne, že vieš takto rýchlo behať do kopca. Lebo chodím na futbal. Kámo, že tu je kúpalisko. Však tam je dom. Kámo, tam je dom. Veď to je podľa mňa dom a tu na za týmto Nie, však to je chata. to sa ma bolo to vystalo. Čo? Si prepúšol nohy z náska. Aha, je bazén. Počkaj, ja to skúsim. Skokanské mostiky tam sú. Ale kámo, ja tu nejdem. Pokrýva tam není. A to sú schody aj. No však? Tak iď prvý ty a zistíš, že či to je. Pozor na hady. Ja budem svietiť, keď tak na nich. Zatiaľ v poriadku? Ó, tak to je v pohode, okej, iď. On tu je živá, pozor. Kde? Tu na hneď. Čo? Že tu je jedna žilhlava. A tu je jedna druhá. No, zákaz vstupu. To nič. Nemôžeme tam ísť, Kajo. Môžeme. Sú tu kamerov? To na to. Čo? Kamo, jak ste sa tu narodili? Ale to jak? To boli, hlboké to boli skokanské mostiky. Tam boli sprchy. A tu je toto. Preskočíš? Ono. Čuboha. Kajo, aj to horelo? To je on zo zdravovne, tak to tu doniesol. Dobre, ideme. Aha, sledujte na toto ľudia. Ja mám nápad, jak hlboké to je. To chcem si. Veď video na YouTube, aha, váška tam je. Natoč toto. Tu vidieť, aha, tu vidíš. Tam je ona. Aha, došam tam kameň, pozor. Váška! Nevadí. Pozrite sa. Napr... Mami, ja ti moc nezavidím, že si sa kúpala. Mami, oco, ja vám nezavidím moc, že si sa kúpala v takejto studenej vode, ale to ako dobre, hej. Hej, veď tu moji rodičia, keď boli malíky do synu, to sa tu na bežne Daj kameru. kúpali. Ideme teraz. Ja to bolo. Tu žiadna paketa. Žiadna vec tu není, že zákaz vstupu, tak sme tu vstúpili len tak. Počkaj, bacha na to žihľavu. Choď. Ja som ju ani nevedel. Tuto ja ne. Au. No iď to. Au, tu rici som digla. Čo sme tu? Ideme. Tam ďalej, keď pôjde, tak tam by... A natočím tú chatku. Tak Tam? tam ďalej bola taká budka, kde sa išlo na kúpalisko. Tam je chatka. Ja viem, že ešte tieto ploty nerozkladli. Tam dole je tá garažkara. Ale zatiaľ... Ja myslím, že... Počujte. Zatiaľ sa tu ani jeden bezdomovec neubydlel. Neubydlel. Kámošek, on tu môže byť... On môže... Ja keď som bol raz s otcom, tak tu nás vydal, normálne sedeli. Opekali. Lebo tam bolo hneď točil. To musel byť riadny požiar. Však A keď môžeme... tu bol požiar, tak ten požiar musel byť taký... Nájdeme vám fotky. Ľudia a ja o toho popla. Nenájdeme fotky, jak to Nájdeme. horelo? Áno,
A všetko to vám ukážeme, jak horela nemocnica. Určite to musel niekto venovať. Zdravotnica. Ošetrovňa. Ozdravovňa. Ozdravovňa. Detská ozdravovňa. Detská Alebo my ozdravovňa. sme to volali, znáte jak vychodnári. No. Paštekári. Tam chodili. Paštekárne. Lebo tam bola vždycky... Nie, lebo tam boli tuční ľudia a tuční ľudia priberajú z paštiek. No a paštekári tam chodili. No, čak. Potom. Prvé to bola detská ozdravovňa a potom tam chodili paštekári. A po paštekároch sa tam prestal chodiť nikto. A už sa to ťahalo, jak si vole, rad za radom proste, hej. Jeden vytáčil dvere, vykradol toto, potom ďalší, otvorené dvere, tak idem aj ja. No a už sa to potom prestalo, potom sa tam prestalo chodiť, začalo to chátrať, ľudia sprejovali, brali veci, ich rozbíjali a až sa to dostalo do stavu, v akom to je dneska. A čiastočne sa to aj samo rozpada, takže... Tu na už je to v pohode. Yes. Takže... takže vám dáme proste... Vám ukážeme proste, čo sme všetko našli vo fotkách. Aj všetky fotky budú na konci. Proste, čo sme všetko našli. A tu by sme mohli zrobiť koniec videa. Čo? Tak to je na štadióne. Tak to je, hej. Ale... Jak to, že... Tenisti. Natočím to. Niekto je na štadióne. To je Mikula? Nie. Dobre. Čus. Ticho buď. Dobre, poď. Teda. Je takúto vec. Oni sú pingpongisti, takže oni môžu mať. Viete, ako zavolajú mesto povedie, že hej, toto a toto. Mesto zavolá nejakému svojmu tomu, tam, čo pracuje u nich. Odomkne im, potom tomu mu zavolajú, že už dohrali a neviem. Takže teraz ideme kam do dielne? Do našej proste štúdia. Au. Taká cesta tu je. Takže nejdeme to bez my. Nejdeme. Radšej nebo ešte. No. Takže ideme teraz do štúdia. Robíme maličký timelapse, jak tam ideme, ale... Alebo robíme timelapse, alebo nie. Že Hej. Dobre, takže robíme timelapse. Joj. Vypnem? Takže nakoniec sice timelapse nebol, ale ako bonus tu budete mať fotky, tak I guess máme fotky, tak prečo ich tu sem nedať, tak I guess, tak užívajte. Takže ďakujem za dosledovanie tohto videa. Nahoďte tu like, odber. Môžete si zapnúť u nás aj zvonček, aby vám neuniklo žiadne nové video. Takže díky za dosledovanie tohto videa. Tak čus čus!